Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetín, som v kapitole Vety. Jak správy? Ako sa máš? Jak ty? Pohrana. Ako sa máš? Zle. Nepohrana. Nie zle. Nepohrana. Jak ty? Tak sobie. Ako sa máš? Tak, tak. Ďakujem, ja nechcem. Ďakujem, ja nechcem. Ako tak? Tak sobie. Buď láska. Prosím. Dobre, kde ty zaraz? OK. Kde si teraz? Tak, buď láska. Áno, prosím. Buď láska. Syn? Syn. Zlý? Pohrana. Moji? Moje. Mlieko? Moloko. Ako tak? Tak sobie. Prosím. Buď láska. Ďakujem. Ďakujem. Chcem. Chcem. Viktor. Viktor. Zle. Pohano. Mlieko. Moloko. Ďakujem, buď láska. Ďakujem nie za čo. Ako sa máš? Jak ty? Ako sa máš? Jak? Správy. Som OK. Dobre,